Celých 19 rokov trvalo Slovensku, kým sa zmohlo na automobilový okruh a na Centrum bezpečnej jazdy, teda Driving Academy. Konečne teda máme dráhu, kde si ešte pred zimou môžeme nacvičiť všetky kritické situácie, ktoré nás čakajú v cestnej premávke. A tak naši motoristi už nemusia navštevovať šmiklavé dráhy v Rakúsku, Česku či v Maďarsku. Stačí zájsť do Orechovej Potvoni v okrese Dunajská Streda, kde otvorili prvé slovenské profesionálne centrum bezpečnej jazdy. Čo všetko sa tu vodič môže naučiť? A dá sa povedať, že všetko, čo s tým sa dokáže stretnúť v reálnej situácii, to znamená, dokážeme nasimulovať pre vodičov všetky krízové situácie, ktoré môžu nastať či už na rovine, v zákrute, prípadne v kopci, alebo aj na aquaplaningovej vozovke. Myslíte si, že keď vycvičíte vodiča, že už je 100% pripravený na to, aby zvládol všetky nástrahy cestnej premávky? A každý vodič, ktorý prejde výcvikom, už vie, čo má za volantom robiť. Nemá už len otázniky, ale pozná konkrétne riešenia daných problémových situácií za volantom. Otázka, či to dokáže spraviť v tú krízovú dobu, kedy ten šmik nastane, už je na každom vodičovi individuálna. Preto chceme docieliť, aby tu vodiči chodili pravidelne, aby opätovným tréningom dosiahli reflexívnu reakciu, ktorú potrebujú v krízovej situácii vykonať. Šmiky nastávajú trošku nečakane. Ako teda predvídať? A dá sa to rôznymi spôsobmi. To znamená, vodič dokáže alebo mal by prispôsobiť svoj štýl jazdy v každej zákrute a v každej situácii, kde prichádza k zhusteniu dopravnej situácie, to znamená, kde sú zástavky autobusové, v každej situácii, kedy ide predbiehať, prípadne je sám na vozovke a môže badať v tomto zimnom období trblitavosť vozovky, čo môže naznačiť naozaj klskosť, s ktorou možno nemusel predtým rátať. Čo to všetko prinesie takáto dráha na šmíkanie sa s vozidlom? Očakávame, že prinesie takáto dráha pre vodičov získanie určitých návykov pri takýchto malých rýchlostiach na šmiklavých povrchoch, aby vedeli, či majú brzdiť, či nemajú brzdiť v tej kritickej situácii, či majú zatáčať, nezatáčať, to je jedna vec. A druhá stránka vec je, že uvidia, čo sa s tým vozidlom stane, keď nesprávne budú reagovať. Keď budú brzdiť tam, kde nemali, a keď nebudú zase brzdiť tam, kde mali brzdiť napríklad. Myslíte si, že takáto dráha jedna na Slovensku bude stačiť pre celé Slovensko? Myslím si, že zatiaľ bude stačiť, ale len krátku dobu, pokiaľ naozaj tí naši vodiči si zoberú príklad z okolitých krajín, kde sa to rozrástlo do mohutných rozmerov, tak potom rozhodne nebudú stačiť. A to by som si prijal, aby nestačilo. A koľko by ich malo byť pokryté na celom Slovensku? Ja neviem si to dosť dobre predstaviť. Myslím si, že 2 dráhy by stačili na dlhšiu dobu. Cvičisko je zaujímavé najmä svojou veľkosťou a možnosťou tréningu aj vozidiel nad 3,5 tony. Driving Academy v Orechovej Potvoni je prvé centrum na Slovensku, ktoré dokáže vyškoliť simuláciou krízových situácií šoférov osobných automobilov, motocyklov a vodičov nákladných vozidiel a autobusov.